máme tu časť 5 o strašidelných budovách. Scary Story. To je. Tu máme také, to ja neviem, čo tu je. Je to veľmi skorý. Je tu veľa bezdomovcov, aby ste si mohli všimnúť. Nikto tam nechodí, je to tu úplne opustené. No, a tuto tie budovy sú strašne creepy, pozrite sa. Veľmi creepy. Takže až by ste o tomto niečo vedeli, tak napíšte do komentáru. A veľmi nám to pomôže. Vyzerá to takto. Takže tak a niečo si aj všimajte na tých budovách. A vyzerá to dosť creepy. No takže až vy ste niečo vedeli, ak som už hľadala, tak napíšte. A tuto, na tejto budove, niečo strašne divné. Sú tam veľa bezdomovcov. Nie je to moc vidieť, to je zarastené. A je tam veľa bezdomovcov. Takže tak.